Ahojte, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Dnes chcem s vami pozdieľať, aký úžasný nákup sa mi podaril na Bazoši. Pani z Bratislavy predávala krabice Friends setov za 20 eur. Myslel som si, že toho bude málo, myslel som, že to budú malé krabice, klasické nejaké kuchynské dózy, čo by tak odpovedalo tej sume 20 eur. Hneď som jej zavolal, dohodli sme sa. Pani mi priniesla 3 obrovské igelitky plné Lego súčiastok a návodov. Bol som v nemom úžase, koľko toho je. Naozaj sa to pýtala presne iba tých 20 eur, ktoré boli v inzeráte. Dosť dlhý čas nám trvalo so ženou, kým sme všetky tieto súčiastky usporiadali a potom podľa návodov sme z nich vyskladali aj sety. Najlepšie to bude, keď začneme od tých najmenších. Ako prvý tu máme takýto malý Friends set. Ďalej tu máme ďalší malý set. Ako ďalšie tretí malý set, ktorý bol tam. Teraz sa dostávame už k trošku väčším setom, alebo respektíve takým stredne veľkým. Tak. Ďalší stredne väčší set. Ďalší set, ktorý bol v tom. No, teraz sa dostávame k trošku väčšiemu setu. To je táto kaviareň. K tomu bol ešte jeden set, ktorý návod nemal. Aby toho nebolo málo, tak okrem Friends setov to obsahovalo aj takýto Disney set. Dajme si ich všetky nabok, aby nám urobili miesto pre tie ostatné, pretože je tam toho viac. Ako ďalší Friends set máme tento obrovský kolotoč. Aby toho nebolo málo, ďalší veľký Friends set, ktorý v ňom bol, je tento hudobný autobus. Aby toho nebolo málo, ďalší set, ktorý to obsahoval, bol tento Disney Frozen hrad. Toto sú všetky Friends a Disney Princess sety, avšak ešte to stále nie je všetko. Je napríklad tento domček so všetkými návodmi. Starší kreator Horská chata. Tento plážový domček. Aby to nebolo všetko, ešte nám ostalo strašne veľa súčiastok voľných. Jedna takáto 16x16 základová doska, takéto rozdelené súčiastky, rôzne kvetinky a potom rôzne malé súčiastky, to sú veľké kocky. A toto už je naozaj všetko. Celá táto hromada Lega, kompletných setov aj voľných súčiastok, ma stála 20 eur. Toto bol ten najlepší nákup tohto roku, aký som z Bazoša mal. Viem, že rok ešte nekončí, ale pochybujem, že to niečo dokáže prekonať. Všetky súčiastky sú v perfektnom stave. Veľa z nich vyzerá ako nových. Toto je všetko, čo som vám k tomu chcel povedať. A mne neostáva nič iné, ako všetky tieto zvyšné súčiastky roztriediť do mojej zbierky. Čo sa týka setov, všetky Friends sety budú odložené do skrine, aby sa s nimi mohla moja dcéra hrať, keď dosiahne vek vhodný na Lego. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám pekný deň.